Čo si všímať na granuliach pre seniorov? Keď psík starne, tak celkovo takéto prvé, čo si na ňom môžeme všimnúť, je, že upadá nejaký level jeho aktivity, je taký pomalší, kľudnejší, viac poleháva a iba spí, ako napríklad túto Jack dneska. A preto sa mení aj jeho potreba energie. Takže prvá taká zmena, ktorá väčšinou nastáva s starostlivosťou o seniora, je, že sa začne používať nejaké krmivo s nižším obsahom kalórií. Celkovo aj tí starší psi majú tendenciu viac žobrať o stravu, alebo viac hľadať zbytky niekde v kuchyni, alebo vyhrabávať veci z košov. A preto je dobré vymeniť krmivo, pokiaľ sa to u svojho psa všimnete, za nejaké nízkoenergetické. Nie je to nevyhnutné u každého psa, ale pokiaľ si všimnete, že ten váš pes je viac hladnejší alebo že začal priberať, tak je dobré tento krok urobiť. A ako to funguje? To krmivo, ktoré má nižšiu kalorickú denzitu, alebo teda koncentráciu kalórií, tak to znamená, že môžete tomu psovi dať rovnaké alebo dokonca väčšie množstvo granulí ako predchádzajúceho krmiva s tým, že nezačne priberať. Čo je obrovská výhoda. Pretože ak by ste zostali na tom klasickom a znížili množstvo, tak ten pes začne žobrať ešte viac a bude ešte viac hladný. Ale tým, že v tých seniorských krmivách je viac vlákniny, ktorá navodzuje pocit sytosti, ale má málo kalórií, čo je niečo ako zeleninový šalát pre vás, tak môžete tomu psovi dať väčšiu dávku podľa toho príbalového letáčiku alebo toho, čo je napísané na tých granuliach a nie je teda tak rýchlo hladný a toľko nežobre. Takže to je nejaké špecifikum seniorských granulí. Potom obecné seniorské granule mávajú aj vyšší obsah bielkovín a je to preto, že vekom sa strácajú svaly. A tie bielkoviny, tie svaly budú aspoň nejakú dobu ochraňovať. Ak ale má váš senior problém s obličkami, tak potom potrebujete pravý opak a to krmivo s nízkym obsahom proteínov. Preto je dobré sa poradiť s vašim veterinárnym lekárom, po akom krmive siahnuť. Alebo v prípade aspoň raz za rok teda chodiť na krvné testy, aby sa vedelo, ako sú na tom vnútorné orgány, a keď tak podľa toho sa to krmivo ešte upravilo. Ale pre zdravého seniora by som teda siahla po krmive, ktoré má vyšší obsah bielkovín, teda kľudne až 40% bielkovín v tom analytickom zložení na krmive. Je super, ak tieto krmivá obsahujú trebárs lososový olej alebo obsahujú riasy, pretože obidve tieto zložky obsahujú omega-3 a omega-6 mastné kyseliny, ktoré pôsobia protizápalovo a teda tomu psíkovi trošku uľavia, ak ho už začínajú bolieť kĺby. A rovnako je fajn, ak sú tam obsahnuté aj nejaké látky na podporu kĺbov celkovo, teda chondroproduktíva, čo býva buď MSM skrátka, teda metylsulfonylmetán, alebo to býva glukozamín alebo chondroitín sulfát. Ale keď tak, ak to tie granule nemajú, tak vôbec nevadí, pretože toto môžete kúpiť ako doplnky stravy a kúpiť lososový olej a kúpiť nejaké doplnky na kĺby a tomu psovi to dávať extra. Je dobré, aby to krmivo malo aspoň nejaké 3 až 5% vlákniny, aby sa podporil tráviaci trakt toho psíka a celkovo vláknina, ktorá pochádza z ovocia a zeleniny, pôsobí ako prebiotikum pre priateľské črevné baktérie. To znamená, že tá vláknina jednak podporí celý proces trávenia, ale jednak podporí aj lokálnu črevnú imunitu a celkovú imunitu tela, pretože ten mikrobióm je prepojený so všetkými telesnými reakciami. Prejdeme na ďalšiu otázku a to, čo by v granuliach vôbec nemalo byť. Ja konkrétne nemám žiadnu surovinu, ktorú by som vyslovene že hejtovala a nechcela aj v zložení granul. Podľa mňa ide skôr o to, koľko tam tej suroviny je a o to zloženie celkovo. Takže vždycky je dôležité otočiť ten pytel granuly a prečítať, čo tam reálne je. A pre mňa také no-go je, keď je na prvom mieste sacharid, keď je na prvom mieste rýža, pšenica alebo kukurica. Ak sa teraz bavíme o krmive pre zdravého psa. Pretože ak máte trebárs psa, ktorý má problém s ladvinami, s obličkami, tak ten práve potrebuje krmivo, kde je toho proteínu menej a ak je na prvom mieste sacharid, je to v poriadku. Veterinárne diety, alebo teda krmivo pre chorého psíka, nikdy neposudzujeme rovnakou optikou, ako posudzujeme krmivo pre zdravého psíka. Takže ak teraz vravím, že na prvom mieste by nemal byť sacharid, tak sa naozaj bavíme o granuliách pre zdravého psa. A tam by na prvom mieste malo byť nejaké mäso alebo nejaký živočíšny proteín a celkovo by to malo byť napísané konkrétne, nie iba živočíšny proteín, ale treba kurací proteín alebo hovädzie proteín alebo hovädzie mäso. Chondroprotektíva v granuliach pre rastúcich psov. Urobí to niečo, keď je to v minimálnom množstve?
Tie chondroprotektíva v tých granuliach sú za mňa taký pekný doplnok. Ja by som povedala, že to nenadchne ani neurazí. Trošku to tie klby podporí, ale pokiaľ vyslovene máte už nejakého psa seniora alebo fyzicky veľmi aktívneho psa, tak je skôr lepšie kúpiť výživový doplnok a dať mu nejakú mesačnú, dvojmesačnú kúru ako podporu tých klbov. Vždycky si ale musíte pozrieť aj to konkrétne zloženie granulu, pretože je možné, že nejaké granule budú mať tieto chondroprotektíva v tak vysokej koncentrácii, že tá krvná dávka, trebárs na labradora, už pokrie jeho potrebu týchto doplnkov stravy a nemusíte tam už nič ďalšie do tej stravy pridávať. Takže musíte sa vždy pozrieť na zloženie a je dobre teda si otvoriť tie granule, ktoré majú v sebe chondroprotektíva a trebárs si otvoriť nejaký iný doplnok na klby, trebárs od Alavisu a porovnať to, koľko tam toho je na 100 gramov. Pokiaľ je to podobné, tak stačia len tie granule. Pokiaľ je to značne nižšie, tak potom je dobre siahnuť po tom doplnku stravy. Granule extrudované versus lisované zastudená, plusy a minusy. Tu sa priznám, že na toto ešte nemám vytvorený názor, potrebujem si tu tiež doštudovať nejaké najnovšie informácie. Ja som sama skúšala granule lisované zastudená a bolo to ešte dávno, keď to boli jedny z prvých lisovaných zastudená na trhu. A tá výhoda, alebo tá pridaná hodnota by mala byť, že tým, že to není tepelne spracované, není to v tom extrudéri, kde je vysoká teplota, tak by tam mali byť vyššie obsahy vitamínov, mali by byť lepšie stráviteľné. Ale ten problém, ktorý som si všimla ja, tak je ten, že nemajú dobrú chutnosť a je ten problém aj s expiráciou, ktorá nie je až tak dlhá ako u klasických granulí. Ja sama s extrudovanými granulami nemám problém, som s nimi spokojná, sama ich používam a dnešné technológie do týchto extrudovaných granulí dokážu zapracovať aj čerstvé mäso, čo ovplyvní pozitívne chutnosť, takže tie granule sú pre psa chutnejšie a ovplyvní to aj stráviteľnosť. Ale chcem sa na toto pozrieť viac do hĺbky a pozrieť si aj nejaké štúdie a potom si na to môžeme tu na YouTube dať zvlášť video o tých lisovaných za studená, aby sme si naozaj objektívne zhodnotili, aké sú tam výhody alebo nevýhody. Kľudne napíšte do komentára, ak niekto používate granule lisované za studená, že či vášmu psovi chutia a či ste s nimi spokojní. Miešať granule s konzervou alebo radšej nie? Kľudne granule s konzervou môžete miešať. Tak konzerva je skvelý doplnok, keď tomu psovi chcete urobiť radosť, alebo keď chcete naozaj tie granule trochu dochutiť, alebo je konzerva aj super, keď ju používate v rámci tréningu ako jackpot. To znamená nejakú veľkú, nečakanú, extrémne chutnú odmenu. Ja tiež kombinujem granule s konzervami. Tie konzervy dávam iba raz za čas, aby sa to zase na to môj pes nezvykol, lebo potom sa môže stať, že tie granule nebude chcieť jesť, pretože áno, tá konzerva je chutnejšia. Ale úplne v pohode to môžete kombinovať. Zase ale dajte pozor na to množstvo a nedať celú konzervu do tej klasickej dávky granulí, pretože aj tá konzerva má nejaké výživové zloženie, obsahuje celkom dosť bielkovín, obsahuje dosť kalórií a keby ste to prehnali, tak ten pes by mohol začať priberať, alebo by ste vlastne mohli urobiť to potom nevedomky, že bude mať príliš veľa bielkovín v strave a tým pádom môže mať nejaké tráviace problémy, môže mať hnačku alebo môže mať nafúknuté brúško a nadýmanie. Takže treba to vybalansovať a dať treba len pár lyžičiek do tých granúl a nie celú konzervu naraz, alebo pokiaľ by začal priberať, tak trošku ubrať z tých granulí, aby ste tú krvnú dávku trošku vybalansovali. Ale inak sa toho nemusíte báť. Len tu skôr obecne taký reminder, že vždycky, keď tomu psovi meníme stravu, tak tá tráviaca sústava potrebuje nejakú dobu, aby sa na to zvykla. Či už to je, že meníme jednu príchuť granulí za druhú príchuť, alebo či to už znamená, že treba z pol roka dávame psovi len granule a potom mu tam prihodíme konzervu, tak ten prvý týždeň prechodu na tú novú stravu sa môže stať, že bude mať trochu hnačku alebo nejaké tráviace problémy a neznamená to, že to nové krmivo mu nesadlo, znamená to, že to je nejaký ten prechod, že ten tráviaci systém si zvyká. Samozrejme, keby tá hnačka alebo tráviace problémy pokračovali dlhšie, tak to už poukazuje na to, že mu ten nový typ stravy nesadol, ale je tam zhruba ten týždeň alebo 3-4 dní tá prechodná perióda, kedy sa na toto trávenie navyká. Môžem dávať probiotika každý deň a dlhodobo? Teoreticky áno, probiotika môžete dávať každý deň a dlhodobo, ale prakticky to za mňa nie je nevyhnutné.
Pretože ak tie probiotika tomu psíkovi chcete dať v rámci nejakej kúry, tak je to skvelý nápad a ono to tomu psíkovi hodne pomôže. Ako strávaním, tak celkovo mu to môže pomôcť celkovou imunitou tela. Ale stačí urobiť nejakú jednomesačnú alebo dvojmesačnú kúru, kedy tie probiotika mu budete dávať každý deň a není nevyhnuté to dávať celoročne alebo naozaj dlhodobo. Pokiaľ samozrejme sa nebavíme o tom, že váš psík má nejakú chorobu, ktorú takto potrebujete dostať pod kontrolu. U zdravého psíka teda stačí urobiť párkrát do roka na mesiac až na 2 mesiace kúru a není nevyhnutné mu tie probiotika dávať každý deň. Ono to aj finančne vychádza celkom dosť. Trebárs, keď sa pozrieme na probiotikum Fortiflora, ktorá má probiotikum buď vo forme tabletiek alebo vo forme práškov, kde nezávisí na hmotnosti toho psa, proste nasypete jeden prášok do krmenia, tak to stojí zhruba 700 českých korún a je tam 30 sáčkov, takže je to na mesiac. Takže ak by ste to chceli dávať celý rok, tak to bude stať zhruba nejakých 8-9 tisíc, čo je celkom vysoká suma na to, že to nie je nevyhnutné, že stačí vám dať za 700 korún ten jeden mesiac alebo urobiť dvojmesačnú kúru a je to úplne v pohode. Kľudne tie probiotika sa dajú podávať len pár dní, ak váš pes má nejaké tráviace ťažkosti, tak môžete treba tie probiotika dávať iba týždeň a je to úplne v pohode. Ďalšia otázka je, či som si musela urobiť v oblasti výživy kurz alebo nejaké ďalšie vzdelávanie, alebo stačilo vzdelávanie na veterinárnej univerzite. Určite nestačí v rámci výživy psa vzdelávanie na veterinárnej univerzite, pretože už keď som tam bola ja, tak tá výživa psa bola dosť nedostatočná a sama som sa podielala v rámci jedného projektu na príprave nejakých učebných pomôcok, ktoré by práve študentom pomohli rýchlejšie sa naučiť, ako správne interpretovať granule alebo celkovo, aké živiny ten pes potrebuje, v akej miere a ako sa to líši u zdravého versus u chorého psa. Ja som mala to šťastie, že už za štúdií sa mi podarilo začať pracovať pre značku Royal Canin, v rámci ktorej som sa mohla viac dostať k R&D, teda Research and Development, granuly a veterinárnych diét a dokázal som sa takto viac vzdelať v tom, ako sa pripravujú, aké sú tam nutričné požiadavky, aká je legislatíva, koľko potrebuje čoho ten pes, keď má choré obličky, keď má chorú pečeň, keď je senior, alebo keď ten pes je na jednotke intenzívnej starostlivosti, ako sa potom zmení jeho nutričná potreba, aký typ krmiva mu treba podať. A potom po škole som pracovala prácou pre Calibru, čo je zase firma, ktorá má ako klasické granule, tak aj veterinárne diety a tým pádom sa mi aj v rámci nejakej mojej profesnej kariéry podarilo dovzdelávať viac v tejto oblasti a naučiť sa, aké sú tie nutričné požiadavky psa a ako sa to líši podľa veku alebo podľa jeho zdravotného stavu. Bola by som rada, keby sa to do budúcna zmenilo a aj na veterinárnej univerzite v Brne by sa tomu venovalo viac pozornosti. Ak niekto ste momentálne teda študentom veteríny, tak mi určite napíšte do komentára, ako tam tá výživa psa vyzerá dneska a či sa to nejak zmenilo k lepšiemu a určite sa dneska viac do hĺbky. V každom prípade nám zostalo ešte veľa otázok z Instagramu. Ja som veľmi rada, že vás tá výživa takto zaujíma. Tak si urobíme ešte ďalšie video naväzujúce, kde si rozoberieme tie zvyšné. V medzičase sa môžete pozrieť na platformu herohero.co/dogvet, kde sú rôzne bonusové videá, ktoré nevychádzajú tu na YouTube, e-booky alebo doplnkové materiály. Majte sa krásne, ahoj!